Dnes sme mali tu otvárací deň Warrior Zone ihriska, kde vlastne sme ukazovali ľuďom, aké rôzne cvičenia sa dajú vykonávať na tomto novom ihrisku. Sme ukazovali rôzne pomocné cviky k tomu, ako sa dopracovať v lajke napríklad, alebo rôzne cviky z workoutu. Ženy si tu dobre otrénujú. Hore dole a hore dole pome. Tvaruj tie nohy, riť, brucho aj tie oné. Hore dole a hore dole pome. Nepočúvaj hovna, čo vravia, že to je chore. Hore dole a hore dole pome. Dýchaj zhlboka, makaj naplno a zatni zuby. Hore dole a hore dole pome. Nedaj nám dôvod na kritiku a zavri nám huby. Chceš byť číslo 1? Staraj sa o seba. Nebyť jak inta knedla? Staraj sa o seba. Rátam 3, 2, 1. Staraj sa o seba. Staraj sa o seba. Staraj sa o seba. Prestan sa vyhovárať, staraj sa o seba. Začína sebe makať, staraj sa o seba. Nevrav, že sa to nedá, staraj sa o seba. Nepočúvaj druhých, robíš to len pre seba.